Ja si vás tak pozriem, že kto tu všetko je, už vás trošku začínam poznať. Docházka. Nie, skôr, aby som vedela, že ku komu hovorím, lebo to je dôležité, že aby človek nerozprával len tak do vetra a vedel, že s ním sa rozpráva. Pre tých, čo tu ešte neboli, tak ja sa len v krátkosti opäť predstavím, že sa volá Katarína Gatielová a som kurátorka, teoretička umenia a v podstate kultúrna organizátorka, ale myslím, že veľa z vás ma už videlo, takže už ma trošku poznáte. Toto je moja tretia prednáška tu v Trinci. Ešte budem nejaké robiť, robili sme už aj diskusiu, takže už sa v podstate celkom poznáme. Dnes som sa rozhodla, mala som to pôvodne pripravené tak veľmi až tak skoro akademicky a nakoniec som sa rozhodla, že to všetko zmením a že to urobím skôr ako takú diskusiu aj s vami a že nebudeme sa rozprávať tak veľmi odborne a nebudem len ja hovoriť vám, ale že by som bola radšej, keby aj vás do toho zapojím, že aby som vedela hneď aj vašu spätnú väzbu alebo čo vlastne o tej téme viete vy a prečo ste tu, prečo vás to zaujíma a vlastne kde sa môžeme tak navzájom o tom niečo naučiť. Ako tretiu z týchto tém, o ktorých sme sa bavili, najprv sme sa bavili o tom súčasnom umení všeobecne, že čo to vlastne je a prečo nie je to súčasné umenie nejaké hrozivé. Potom sme sa bavili naposledy o takých rozdieloch medzi moderným umením a súčasným umením. Práve vtedy som si povedala, že to som trošku ako keby príliš veľa informácií vytiahla, preto dnes som to chcela urobiť tak odľahčenejšie trošku a počuť veci aj od vás. Ako tretiu tému som si zvolila inštitúcie kvôli tomu, že to umenie v žiadnej dobe, ale myslím si, že teraz to platí ešte dvojnásobne, neexistuje v nejakom vzduchoprázdne. Umenie nie je teda nejaké vnúknutie vyššej síly umelcovi, dá sa to vnímať aj tak, ale samozrejme tie inštitúcie tam hrajú veľmi zásadnú rolu. To umenie by bez tých inštitúcií ani nevznikalo, z veľkej časti ani nevznikalo. My by sme sa o ňom nikdy nedozvedeli a vlastne by bolo v nejakom, nedostávalo by sa do nejakého systému. Tie inštitúcie vlastne sú rôzne nejaké organizácie, subjekty, čokoľvek, čo vlastne nám sprostredkováva toto umenie. Sú to nejaké organizácie, ktoré podporujú vznik toho umenia, ktoré podporujú tých umelcov, ktoré iniciujú vznik nejakých vecí, potom ich dávajú do nových situácií. Toto sú v podstate veci všetko, čo vieme, ale treba si to občas opakovať, aby sme sa v tom nestratili, že vlastne na čo sú nám tie inštitúcie. A v konečnom dôsledku úplne na konci sú to tie miesta, kam ideme, keď niekam ideme na výlet, tak keď už fakt nevieme, čo za sebou a prší, tak akože tak zajdem do tej galérie, lebo a možno tam zbadám niečo, čo ma nejakým spôsobom osloví. To je taký pohľad trošku skeptika. Samozrejme sú inštitúcie, ktoré sú najväčšou atrakciou svojho mesta. Ako keď spomenieme, všetci poznáme múzea vo svete, ako je Guggenheimovo múzeum v Bilbao od Franka Augeriho, tak všetci tam prídu do toho mesta len kvôli tej inštitúcii. Takže tie inštitúcie sú aj ako keby súčasťou nejakého turistického ruchu a sú nejakými atrakciami. Takže nie sú to len tie veci, čo som doteraz povedala. To je taký zhruba, že čo všetko sú tie inštitúcie. A ja by som sa práve teraz rada vás opýtala, že aké inštitúcie umenia vy poznáte, možno okrem teda tej, v ktorej práve sedíme, alebo skúsime aj tu potom zaradiť do toho kontextu. A ja by som sa opýtala vás, že aké inštitúcie umenia ste navštívili v poslednej dobe, aké poznáte, čo o nich viete a ja buď niečo doplním, alebo to potom keby rozvediem na základe toho, čo mi vy môžete povedať. Tak neviem, skúste niekto vás vyvolávať, už som si urobila s očným kontaktom dochádzku, teraz vás budem vyvolávať. Skúste mi niekto, kto bol v poslednej dobe niekde na výlete alebo nejakej inštitúcii, alebo aké poznáte v Česku inštitúcie, ktoré sa venujú súčasnému umeniu? Národní galerie. No, Národní galerie, myslím. Národní galerie v Londýne. V Londýne, no. Paříži.
Prosím? V Bielsku, Bielsku, Biale. A aké sú... V Ostrave, no, v Olomouci. No, a aké sú tie inštitúcie na základe toho, že čo vlastne robia? Sú to... Nás hneď prvá samozrejme všetkých napadne Národní galérie, ja som takisto za chvíľu sa k nej dostaneme, mám tu k nej obrázok, minimálne jeden a viac, keďže vlastne aj jej bývalý riaditeľ bol v titule názvu tejto prednášky, ale ja by som teda chcela sa pozrieť, ako keby, aké sú tie základné rozdiely medzi tými typmi tých inštitúcií, kto ich zriaďuje, prečo existujú, z akých pohnutok napríklad. A keď si povieme múzeum, tak asi čo si predstavíte pod múzeum umenia? Lebo samozrejme existuje galéria umenia a existuje múzeum umenia. Myslíte, že je tam nejaký rozdiel medzi týmito dvomi vecami? Som stala expozíciu v múzei, občanských galérii, bola spíš radšej. Áno. Tak by to vlastne v podstate malo byť. Samozrejme to hneď na začiatku môžeme povedať, že tie obidve slova majú takú veľmi širokú definíciu. Slovo galéria môže byť čokoľvek od vlastne nákupnej galérie, čo môže byť nejaké nákupné molo niekde vo veľkom meste, čo teda ma to neuveriteľne rozčuluje, keď to tak nazvú. Potom to môže byť nejaké obchody s nejakými podivnými soškami, teda to tiež ma dosť naštve, keď vidím, že to je galéria. Tiež, takže to slovo galéria je veľmi široké, keby si ho chceme zadefinovať. Múzeum umenia, to ste povedali veľmi, veľmi správne, že múzeum vlastne robí nejaké stále expozície alebo výstavy stále. K tomu sa ešte dostaneme úplne na konci, čo si o tom myslí napríklad Milan Knížak, ak nás zostane čas, ale múzeum umenia je samozrejme vychádza z tej muzeálnej praxe, že je to niečo, múzeum ako keby na začiatku toho múzea je definícia, že to múzeum vytvára zbierky. Ako keby múzeum je niečo, kde možno nie je, ako keby sú dve dôležité funkcie a jedna je tá, že vytvára zbierky, zbiera nejaké predmety, samozrejme nemusia to byť len predmety umenia, môžu to byť skameneliny rovnako ako nejaké modely lietadiel alebo čohokoľvek. A to múzeum je ako keby inštitúcia, ktorá má pod sebou tých odborníkov, ktorí teda vyberajú v tej svojej dobe tie diela, ktoré stoja za to, aby sa nakúpili, zostali v tých zbierkach špeciálne uložené, teda v nejakých špeciálnych podmienkach. A potom v správnej chvíli tie predmety sú vytiahnuté von, samozrejme opäť sa veľmi prísne, pokiaľ hovoríme o tých profesionálnych múzeách a väčšinou teda štátnych múzeách, tak veľmi potom takisto profesionálne sa vystavujú tieto predmety, pokiaľ je to, keď hovoríme teda už o umení a odložíme nabok tie nejaké konotácie na nejaké skameneliny a vypchaté medvede, tak keď sa pozrieme na to múzeum, tak oni vlastne vždy, keď vyťahnú tú vec a ukazujú von, tak stále ako keby sa musí veľmi dbať na to, že to je predmet, ktorý je určený nielen v tej chvíli len na to pozeranie, ale je to niečo, čo je určené aj tým ďalším generáciám a je to vlastne, je to niečo, čo musí byť nejakým spôsobom trvanlivé, samozrejme pri zbieraní umenia. Tam sú tí odborní pracovníci. Ja teraz nebudem mať dnes toľko veľa obrázkov, lebo je to také teoretickejšie a mohla by som ukazovať nejaké obrázky z depozitárov, ale mňa trošku nebavia. Ja radšej sa môžete pozerať na mňa chvíľku a budeme sa o tom baviť len tak. Je to vlastne to múzeum, tam musia byť tí pracovníci, ktorí naozaj rozumejú tomu svojmu odboru. Pokiaľ hovoríme teda o múzeu umenia, tak je samozrejme, že to múzeum umenia nevždy je ako keby tou najprogresívnejšou inštitúciou, ktoré sa venuje tomu súčasnému umeniu, ak sa bavíme o súčasnom umení, lenže je tam treba myslieť na to, že vlastne to súčasné umenie
je treba takisto zbierať, to súčasné umenie je takisto treba nejakým spôsobom uchovať v tej chvíli, kedy vzniká, lebo vlastne v nejakej dobe už o nejakých 30 rokov už to môže byť neaktuálne, už tie zbierkové predmety môžu byť nedostupné, takže je to vlastne strašne náročná úloha tých múzeí umenia, aby v tej chvíli tie predmety, aby ten kurátor, čo je teda ten človek, ktorý je ten odborník v tom múzeu, kurátor zbierky alebo vedúci zbierky, niekedy na Slovensku sa im hovorí skôr kustód, tu sa kustód hovorí ľuďom, ktorí strážia tú výstavu, ale je to taký nejasný termín, ale čiže ten kurátor musí, vzniká nejaké súčasné umenie, sú nejakí mladí umelci, sú starší umelci, žijú, tvoria veci a ten človek musí byť ako natoľko prítomný v tej svojej dobe, a na druhej strane musí vedieť, že čo vlastne môže byť nejakým spôsobom znamenať niečo aj pre budúcnosť, takže je to človek, ktorý vyberá diela z tej súčasnosti, z toho súčasného umenia, navrhuje ich nejakej akvizícii, tak sa hovorí teda nákupu do tých zbierok a potom ako prebiehajú nejaké akvizičné komisie, kde sa stretnú viacerí odborníci, pokiaľ sa teda jedná hlavne o tie štátne inštitúcie, tam sa stretnú viacerí tí odborníci a potom sa hlasuje, že príde kurátor s návrhom nákupu do nejakej zbierky, napríklad je to nejaký mladý autor, ja viem, že Slovenská národná galéria napríklad nedávno kúpila mojich kamarátov Jarmilu Mitlíkov a Davida Demianoviča, oni robia také diela vypálené na preglejke, takže ten kurátor navrhne toto dielo, že sa kúpi a potom tá komisia to schváli, to dielo ide do tých zbierok, tam sa špeciálne uchováva, potom sa vytiahne, špeciálne sa vystaví v nejakom kontexte, zase sa schová a všetko by to malo teda ideálne byť tip-top, že to dielo sa nepoškodzuje, je to prípadne sa zapožičiavať niekde do zahraničia, to je ako veľká exkluzívna záležitosť, keď nejaký zahraničný kurátor si nájde, že v tejto galérii majú toto dielo, chcem si ho požičať, samozrejme sú tam pomerne komplikované procesy, ako sa to dielo dostane z tej jednej galérie do druhej, ešte keď je to v zahraničí, tak je to naozaj sú tam rôzne sprievodné listy, špeciálny transport, je to ako veľmi komplikovaná záležitosť a autori sú šťastní, že sa dostali nielen do tých zbierok, prípadne ešte aj do nejakých ďalších výstav v iných inštitúciách, ale je to ako keby také vedomé pamätanie si tej súčasnosti selektívne, že z tej súčasnosti vyberáme nejaké veci, ktoré potom si myslíme, že v budúcnosti treba naše deti, nejaké ďalšie generácie budú práve takto im predstavíme tú súčasnosť. Takže ten kurátor v tej veľkej inštitúcii, v tej zbierkotvornej inštitúcii je človek, ktorý je vlastne čiastočne zodpovedný za ten obraz o tom súčasnom umení do tej budúcnosti. Už som sa teraz dosť ako zamotala tak komplikovanie, ale chcem vám ako sprostredkovať, že čo je úlohou toho múzea, lebo naozaj častokrát sa to vníma veľmi, veľmi povrchne, že tam neurobili dobrú výstavu, lebo niečo, ale vlastne tam sa neberie do úvahy, že tam ako sa dejú paralelne strašne veľmi komplikované procesy práve ako s tým zapamätávaním si toho, čo sa deje teraz. Galéria, v podstate tie dva termíny sa tak zvláštne ako prelínajú, lebo galéria, Národní galérie v Praze je vlastne presne všetko toto, čo som hovorila, robí. Je to trošku taká otázka, že častokrát sa napríklad na Slovensku, v Česku sa hovorí galéria práve tým inštitúciám, tým múzeám, ktoré sa zaoberajú súčasným umením, alebo umením nejakým novším, alebo celkovo umením sa povie, tým múzeám sa povie galéria, ale je to v podstate, funguje to takisto ako to múzeum, ktoré má tie nejaké trilobity v zbierkach, len teda sa tomu povie galéria. Ale potom samozrejme galéria môže byť čokoľvek. My máme galériu, ktorá má 37 m². V živote sme nemali žiadnu zbierku a ako keby nejakého umenia, nič neschovávame, teda občas sa nám to nepodarí včas dostať autorovi, ale nechceme vôbec, ako nás nezaujíma nejaké zbieranie umenia, ale čiže tá galéria je taký veľmi široký pojem. V našom kontexte sa to práve často používa pojem galéria na takúto muzeálnu inštitúciu, ktorá sa však venuje umeniu.
mám tu ešte jeden taký termín Kunsthalle, mám ho tu kvôli tomu, že na Slovensku je to akože posledných 25 rokov vo výtvarnej obci taký najskloňovanejší výraz, proste Kunsthalle, to je ako už nejaká taká mantra, čo všetci opakujú toto slovo. To slovo Kunsthalle, samozrejme už len keď sa pozrieme na to slovo, tak je jasné, že pochádza z nejakého nemeckého prostredia, je to, alebo nemecky hovoriaceho prostredia, je to teda pôvodne je to záležitosť, ktorá vznikla teda v Nemecku, v Rakúsku, v Holandsku a v ďalších krajinách. Je to, tam sa tomu hovorí Kunsthalle, samozrejme, v Holandsku. Kunsthalle je inštitúcia, ktorá vlastne na tej opačnej strane, že keď to máme takto Múzeum Galéria Kunsthalle, tak je ako keby opačným smerom vystredená, že tá Kunsthalle by originál podľa tej prvej definície nemala mať žiadne zbierky, že práve to je tá inštitúcia, ktorá sa venuje len tomu súčasnému umeniu, alebo súčasnému, samozrejme minule sme sa bavili o tom, že čo všetko je súčasné, že je to už možno nejakých 50 rokov dozadu, už môžeme hovoriť o súčasnom umení kľudne, ale keď sa pozrieme na tú Kunsthalle, tak tá teda nemá žiadne zbierky, tam nie sú ľudia, ktorí by sa starali o to, že čo toto dielo, ako bude vyzerať o 50 rokov a že či vydrží alebo nie, alebo ako ho uchovať. O to by sa originál tá Kunsthalle nemala starať a mala by sa naozaj starať o nejaký kvalitný výstavný program, ktorý beží teraz. Teraz urobím nejakú výstavu, ktorá sa väčšinou týka nejakej témy, ktorá dokáže zaujať nejaké široké publikum. Väčšinou tie výstavy sú ako kurátorské, čo znamená komponované, že vyberám vedome nejaké diela na základe nejakých atribútov, nejaké myšlienky. Tie diela môžu byť kombinované, že nemusia byť všetky z nejakého obdobia, môžu byť kombinované staré diela, novšie diela, ale vzniká ako keby výstava súčasného umenia, alebo samotná tá výstava je do určitej miery umením, že ten kurátor je ten človek, ktorý ako do toho zasiahne veľmi autorsky, že vlastne je to niekto, kto zrazu získava moc nad tým umením a má tú silu ho ako vysvetľovať po svojom v tej chvíli, ale neašpiruje to na nejakú ako trvalú večnosť. Vždy sú to ako nejaké momentálne myšlienky, aktuálne myšlienky, ktoré sa samozrejme dostávajú do katalógov, takisto sa stávajú súčasťou histórie, ale nikto sa nezaoberá tým, že či to dielo, ktoré tam vystavím, či to video je niekde uchované, alebo prežije proste nejaký výbuch, keď budú zničené všetky digitálne technológie. Takže to nad tým nikto nerozmýšľa v tej Kunsthalle, alebo teda väčšinou. Samozrejme, opäť aj tento termín je úplne vratký a nie vždy to tak funguje. Jednou si povie... Ja som ešte chcela povedať, že prečo je to na Slovensku, tak to musím takú pikošku z tej slovenskej scény vytiahnuť, alebo pikošku tému, ale to sa k tomu vrátim. Nie vždy tá Kunsthalle je takáto, ako hovorím. Napríklad Galéria Zachenta vo Varšave má zbierky napriek tomu, že je to Kunsthalle. Takže tie termíny sú tu ako keby sa nedajú porovnať s nejakými termínmi z prírodných vied. Je to všetko veľmi vrátke, ale ako keby majú nejaké definície, ale tie definície sa pravidelne ako porušujú a nefungujú. Takže napriek tomu, keď poviem Kunsthalle, keď použijem tento termín, tak mám na mysli nejakom väčšinou štátom zriaďovanú inštitúciu, ktorá sa zameriava na vystavovanie aktuálneho súčasného umenia bez vytvárania nejakých zbierok. Keď som povedal, že štátna inštitúcia, to tiež už celkom neplatí, lebo minule som bola v Kodani na takom seminári, ktorý sa vyslovene venoval, že ako sa definujú Kunsthalle a tam niekoľkokrát vlastne padol ten názor, že vlastne tá Kunsthalle už ani nemusí byť tou štátnou inštitúciou, že je strašne veľa inštitúcií práve v Nemecku, v Holandsku, kde tých Kunsthalle, ktoré si založia nejakí súkromní vlastníci a tým spôsobom chcú vlastne ako sa prezentovať na verejnosti. Častokrát je to ako keby nie sú to úplne čisté peniaze, ktoré peniaze sú dnes čisté, ale nie sú to ako nemá to už s tým nejakým znešeným poslaním toho umenia veľa spoločného. To sme sa ako keby dostali, už nebudem odbiehať k tomu slovenskému problému Kunsthalle, ale to si môžeme potom v kuloároch povedať.
existujú rôzni zriaďovateľia. Zriaďovateľ je ten človek, ako hovorím v tomto prípade, čo som povedal teraz posledný, že ten zriaďovateľ je nejaký ten súkromný podnikateľ, ktokoľvek, nejaká korporácia, ktorá si... Alebo je to teda štát, ako je to v prípade tej Národnej galérie v Praze, ktorý vedie tú galériu. Potom sú to rôzne organizácie, ako nejaké umelecké spolky, ktoré majú svoje nejaké galérie. V Bratislave napríklad funguje galéria Umelka, kde, to som sa až minule dozvedela tak z pozadia, že to je spolok umelcov, alebo Únia umelcov Slovenska, teraz neviem, ako sa to momentálne volá, lebo sa menil ten názov v minulosti, ktorý je odvodený od toho, ktorý fungoval za minulého režimu. A funguje to tam tak, je to jedna z najlepších ako výstavných sál v Bratislave, je to ako nádherná funkcionalistická stavba z 20. rokov a s krásnym stropným osvetlením, ale keď tam chcete vystavovať, tak si tam musíte zaplatiť ten termín. Takže že normálne máte na to, sú tam ako keby spoty v tom programe do budúcnosti a vy ste členom toho spolku, máte nejaké peniaze, chcete výstavu, takže si zaplatíte ten termín a máte výstavu. Čo je teda ako úplne zvláštne, lebo tam vlastne nefunguje žiadny ako vedomý výber, je to ako len na základe peňazí. Absolútnou kuriozitou je to, že sa to nedávno stalo, veľmi precedentne sa to stalo aj v Košickej východoslovenskej galérii, kde je nový riaditeľ a povedal, že budú ako salóny, čo tiež je formát výstav, kde sa ako keby postretajú nejaké nové diela umelcov organizovaných v nejakom spolku ale ako musíte, okrem toho, že ste členom toho spolku, si opäť musíte zaplatiť to výstavné miesto na tej výstave, čo úplne spochybňuje akýkoľvek úlohu tej inštitúcie ako tej autority, ktorá teda by mala ako povedať, ktoré to umenie za to stojí, ktoré nie. Takže to je ako k tým organizáciám. Potom samozrejme galéria, ako v prípade tej galérie, v ktorej ja momentálne pracujem, tým zriaďovateľom alebo tým človekom, alebo organizáciou, ktorý tú galériu robí, môže byť nejaké nezávislé občianske združenie, môže to byť jednotlivec, môžete mať galériu vo svojom byte, na svojej chladničke, takže je to ako veľmi otázne. Samozrejme, keď urobíte výstavu jedenkrát na svojej chladničke, tak to ešte nie je inštitúcia, keď už potom je ako otázka, že kedy sa to stáva inštitúciou, neviem na ňu jednoznačne odpovedať. Ja by som teda prešla už nejakým obrázkom, aby som len tak neteoretizovala. Ja som sa ešte chcela opýtať, keď som hovorila o tých spolkoch, ja viem, že minule sme sa tu bavili, že tu je v Třinci je nejaký spolok výtvarných umelcov, ako je to? Klub přátel výtvarného umění. Klub přátel výtvarného umění. A oni ako robili niekedy aj nejaké výstavy? Mají svůj prostor tady v sousední vesnici a tam dělají výstavy. Aha. U nás taky třeba dvakrát. Ano, a měli taky termíny. Áno, tuto ako keby v tejto. Ja ešte... No, inak ako musím sa priznať, neviem veľa o klubu přátel lokálnych umelcov, ale strašne by som sa o tom chcela dozvedieť viac a môžeme si na tom potom ako ukázať ešte niektoré veci, keď nám zostane čas. Začnem tými inštitúciami zriaďovanými štátom. Čo sa týka zbierania výtvarného umenia, tak sú tri veľké inštitúcie v Česku, ktoré teda zriaďuje priamo štát, a to je teda Národní galérie. Národní galérie má samozrejme sa stará aj o zbierky starého umenia a celej šírky ako v minulosti a toto je tiež ako veľmi náročná úloha mať pod jednou inštitúciou zbierky starého umenia a úplne toho súčasného, robiť zároveň výstavy súčasného umenia a nejakých gotických madon a neviem čo všetkého. Tiež nie je vždy ľahké vyfasovať ako priestor na vystavovanie nejakú budovu, ktorá bola postavená za úplne iným účelom. My tu máme ten veletržný palác, určite ste tam všetci boli, alebo ste o tom niekedy počuli. Je to jedna z prvých funkcionalistických budov, ktoré sa postavili v Prahe a od architekta Fuchse a niekoho druhého, ktorého meno som zabudla momentálne. A vieš to? Jakube, pamätáš si to? Ja, to je jedno, nie je to dôležité momentálne. A je
je to budova, ktorá vlastne pôsobí takto strašne ako hradba, keď idete. Ja teraz som bola v Prahe a vždy, keď som išla okolo električkou, tak som si povedala, že toto je úplne nejaký šialený na proste, ako nejaké opevnenie, nejaký hrad, nejaká pevnosť. Je pomerne ako náročné tam vstúpiť, že máte z toho trochu strach z tej budovy. Tá budova vlastne vo svojom čase bola postavená ako najväčšia funkcionalistická budova a ako mala slúžiť teda na pražské veľtrhy, obrovské akcie v nejakom roku 28 či kedy, alebo 26-28, myslím, že bola postavená, 1926-28 a bola teda mala slúžiť na tie veľtrhy, čiže keď si predstavím veľtrh, neviem, jak to bolo teda v 20. rokoch, ale väčšinou doteraz to býva tak, tie veľtrhy, že tam idete, sú tam nejaké stánky a nemusíte mať nejaký odstup, nemusíte zdediť toto ako priestor, kde máte vystavovať súčasné umenie, je ako neuveriteľný problém podľa mňa. Je to naozaj, tá budova je síce krásna, je samozrejme kultúrnou pamiatkou, má ohromný význam, ale je to akože super, podľa mňa je to teda super ťažký oriešok, ako to zvládnuť ako výstav, alebo výstavne, lebo samozrejme máte tam tie poschodia, ktoré nemajú úplne vysoké stropy a sú to pomerne také úzke slíže a v strede je to obrovské atrium, kde teda môžete niečo nainštalovať, ale ako z určitej výšky už to dobre nevidí. A ako má to svoje výhody, má to svoje nevýhody. Samozrejme v súčasnosti, keď sa stavajú galérie umenia nové, tak tiež to nie vždy sa to prispôsobuje tomu umeniu a ako je najlepšie vystavovať, ale práve že vo väčšine prípadov sa to prispôsobuje buď teda množstvu financií, alebo častokrát tie výstavy tie budovy sa vystavujú sami seba a to umenie je tam len ako nejaký taký prívesok, nejaký taký šperk, čo tam je presne, keď hovoríme o tom Gerim a tej budove Múzea v Bilbao, tak to je ten prípad, kde vlastne nemáte jedinú rovnú stenu, ale keď robíte výstavy, tak viete, že sa najlepšie vešia úplne v nejakom obyčajnom bielom priestore s rovnými stenami a nepotrebujete tam mať žiadne zábavné architektonické úkazy, ale vlastne častokrát čím jednoduchší je ten priestor, tak tým jednoduchšie sa tam vystavuje. Takže to je, samozrejme, keby sa pozrieme na výstavy, ako robí napríklad ten Veletržný palác, tak robia v tom Veletržním paláci, tak sú to myslím si, že minimálne v tej poslednej dobe ako zaujímavým spôsobom tá Národná galéria pokrýva tú potrebu takého ako inštitucionálneho umenia a jeho nejaké kvalitné reprezentácie. Samozrejme robia monografické výstavy, robia výberové výstavy, robia cenu Jindřicha Chalupeckého sa tam vystavuje. Ja som chcela tam zaradiť ešte práve nejaké obrázky z toho Jindřicha Chalupeckého, lebo niečo som chcela na tom ukázať ten priestor, ale asi som ich tam potom zabudla dať, keď tak sa k ním ešte môžeme vrátiť. Prešla by som ďalej, nech sa nezasekneme príliš, ale ešte sa vrátime k tej Národnej galérii v zábavnej príhode na konci, ale ako je ďalšia, teda Moravská galéria, toto je Pražákov palác. Moravská galéria má tiež 3 budovy v Brne. Je to inštitúcia, ktorá má síce menšie zbierky, ale trošku inak orientované ako tá Národná galéria. Tie galérie sa ako keby odlišujú, alebo tie inštitúcie v sklade tých zbierok. Samozrejme tam tá Moravská galéria čiastočne musí obsiahnuť aj tie nejakých tých lokálnych umelcov z tej Moravy, lepšie než trebárs tá Národná galérie, ale tiež je tam dôležité, že majú ako veľmi kvalitnú zbierku napríklad plagátov alebo šperku, čo napríklad nie je v tej Národnej galérii. Tá Moravská galéria sa venuje, ako viete, robí bienále grafického dizajnu už neviem koľko rokov, dávno od 60. rokov myslím. Či ak nie, už nemá to kaurenie už skôr. Takže oni vlastne robia nejaké akcie a na základe toho vznikajú aj tie ich zbierky a na základe toho sa orientujú aj v súčasnosti, že stále ako sa venujú pravidelne napríklad tomu grafickému dizajnu, venujú sa užitému umeniu vo svojich
výstavách, ktoré sú častokrát akože venované aj tej súčasnosti, ale a súčasnému umeniu, ale sú nejakým spôsobom spojené s tými médiami, na ktoré sa tá inštitúcia orientuje. Tiež tam bežia zaujímavé výstavy súčasného umenia, ale nie je to ako keby úplne to ťažisko, nie vždy. Teraz tam bol, myslím, Václav Girsa alebo kto v Moravskej galérii, takže sú to teda súčasní autori, ktorí sa tam tiež dostanú, niekedy vo výberových výstavách, niekedy majú aj monografické výstavy, takže je to opäť takáto inštitúcia. Ako tretia veľká zbierková inštitúcia priamo pod ministerstvom kultúry. Hovoríme zatiaľ o tých, ktoré sú priamo pod tým ministerstvom kultúry. Tretia veľká zbierková inštitúcia je Múzeum umení Olomouc. Tam som si vybral ako obrázok screenshot, lebo som sa strašne potešila, keď som sa dostala nedávno na ich stránku, majú úplne nový dizajn, krásne logo, akože fakt krásne to logo, majú krásnu stránku, choďte sa na to pozrieť, úplne, ja som skoro hýkala od radosti, ja som tam 2 roky robila nejaký čas dozadu a odišla som odtiaľ teda, 2012 som odtiaľ odišla na jeseň a teraz oni pred nejakými pár mesiacmi zmenili všetko a aj trošku zmenili tú orientáciu a veľmi sa z toho teším. Takže to som si sem dala ako takú malú radosť, že naozaj sa to dá. To Múzeum umení Olomouc keď zoberieme všetky zbierkové predmety, má ich skoro 200 000. Viem tie detaily, lebo som tam teda robila. Má ich skoro 200 000. Kvôli tomu, že má pod sebou aj spravuje arcidiecézny zbierky, tie, ktoré nazbierali len Múzeum umení Olomouc a jeho ako keby predkovia, ak sa dá povedať, že predtým to bola galérie, tak je ich len nejakých 70 000. Ale keď si sa na tým zamyslíte, akože keď je to fakt len tých 70 000, o ktorých sa starajú, takže si zoberte, že vy máte sa starať o 70 000 zbierkových predmetov, 70 000 vecí, ktoré majú nejakú ako špeciálnu hodnotu, ktoré ako je treba o každé sa nejak zvlášť starať, ktoré akože je treba strážiť, je treba dodržovať nejakú vlhkosť, kde sú uložené a zároveň sa ako čiastočne venujete nakupovaniu aj súčasného umenia. A teraz sa možno dostanem k niečomu, čo som chcela predtým povedať ešte pri tej definícii tých zbierok a práce s tými zbierkami. Zbierať súčasné umenie nie je ako zbierať akože staré umenie, lebo staré umenie samozrejme bola buď socha, buď z kameňa, z dreva, alebo ja neviem, tak zo sádry nejaký model, ale to sochu postavíte na tú poličku a tam stojí kamennú a dosť dlho vydrží, pokiaľ vyslovene ako ju jej neublížite veľmi násilne, tak sa nič nestane. Obraz, takisto malovaný obraz olejový, je ako pomerne trvanlivá vec, ktorú ako tiež ťažko... Zatiaľ čo, keď si pozriete výstavy súčasného umenia, tak vidíte, že tam máte akože 1000 nejakých rôznych materiálov, sú tam plasty, je tam veľmi krehké objekty zo sádry, tam môžu byť, sú tam nejaké polystyrénové veci, čokoľvek, sú tam nejaké ready-made, čiže nejaké objekty, čo inak môžu byť golfová palica alebo čokoľvek a zrazu je to akože zbierkový predmet. Súčasné umenie je častokrát len jedno video, alebo je to nejaká komplikovaná interaktívna inštalácia. Keď máte interaktívnu inštaláciu, ak ste teda len tak, čo je interaktívna inštalácia, samozrejme, že máte nejakú vec, ktorá na vás reaguje, ale funguje ako na základe softvéru, teda, že máte tam počítač. Akým spôsobom sa zbiera a uchováva softvér, alebo teda nejaký program, keď vieme, že akým spôsobom sa zmenili počítače len za posledných 10 rokov. Pokiaľ máte v zbierkach nejakú interaktívnu inštaláciu 10 rokov, tak s najväčšou pravdepodobnosťou ju dnes už na ničom nerozbeháte. A je to ako ak ju máte na CD-čku, tak už to CD-čko, ak nájdete počítač, kam ho dostanete, tak už dávno nebude funkčné, takže tam nastávajú ako veľmi iné problémy s tým zbieraním a uchovávaním toho umenia, takže keď máte
uspôsobenú ako keby inštitúciu na zbieranie toho staršieho umenia, alebo ešte vlastne aj z toho 20. storočia stále tie objekty sú nejakým spôsobom obsiahnuteľné. A potom to ešte nevravím o tých objektoch, ktoré ako podliehajú nejakým hnilobným procesom, čo častokrát je tiež súčasťou toho súčasného umenia. Práve v zbierkach Múzea umení Olomouc bola jedna socha, alebo teda inštalácia, ktorá pozostávala z 8 hlávok kapusty. Už počas výstavy, ako sa tam nedalo žiť na tej výstave, lebo samozrejme kapusta začala hniť. A to bola výstava, kde ako tie predmety všetky išli potom do zbierok. Ako teda uchovať 8 hlávok kapusty? Samozrejme, autor vyrobil plastové, ale nie je to už potom to dielo, takže tam vznikajú takéto strašne rôzne problémy a mať inštitúciu, kde máte treba 60 000 objektov, ktoré ako viete ako uschovať, sú na to metodológie, presne viete, že máte nejakú grafiku, tak môže byť len v takomto vlhku, toľkoto svetla na ňu môže dopadnúť, ale čo spraviť teraz s tými hlavkami kapusty, alebo čo spraviť s nejakou inštaláciou, ktorú máte na CD-čku už teda 5 rokov, tak to ako sú tam také otázky, ktoré nie je to ľahké a nie je to vôbec ľahké to skombinovať a vlastne je veľkým problémom je minimálne u nás, samozrejme vo svete je to veľmi inak, ale u nás je problémom, že nevznikajú inštitúcie, ktoré sú zamerané len na zbieranie toho súčasného umenia, že vlastne vždy sa to pridruží k nejakým starším veciam. Potom, keď sú súkromní zberatelia, ktorí majú nejaké zbierky a venujú sa tomu súčasnému umeniu, takisto si vyberajú ako diela, ktoré častokrát sú tie trvanlivé a ako vedia sa o nich postarať, aj je to investícia, vedia ich prípadne speňažiť neskôr, alebo nejak s nimi pracovať, nejak investujú do diel, lenže málo kedy sa investuje do interaktívnych inštalácií alebo 8 hlavok kapusty, väčšinou sa investuje ako do obrazu akrylového, ktorý vám krásne vydrží niekde visieť v depozitári dlhé roky a vaše prapradeti si ho môžu pozrieť a nespoznajú na ňom, že tak dlho niekde visel. Ale samozrejme tá inštitúcia je práve tá vec, ktorá by mala vyberať nielen na základe trvanlivosti, lebo vlastne potom sa ako by mala sa starať aj o to, ako sa postarať o tie veci, ktoré nie sú až tak trvanlivé, ale sú nejakým spôsobom zásadné. My sme robili, je mi ľúto, že nevedel som, že sa dostanem až takto v tejto téme, ale ďaleko, nemám tu teraz obrázok, ale robili sme výstavu remake v Dome umení mesta Brna a to bola výstava, ktorá sa zaoberala pioniermi mediálneho umenia, čiže sú to ľudia, ktorí treba v 60. rokoch robili prvé nejaké inštalácie s počítačmi, že tam boli prvé ešte tie bedne nejaké veľké, alebo ktoré počítali nejaké veci a na základe toho vznikali nejaké farebné svetelné obrazy. Príklad je Vladimír Bonačič a ja vám to aj nájdem, lebo podľa mňa to je tak super sa na to pozrieť. Ja vôbec som sa nechcela dostať ako týmto smerom, ale keď už som sa dostala, robil takéto toto je také typické od neho dielo, možno tu je to lepšie vidieť, keď tam máme všetky tie obrázky. Robil vlastne diela, kde mal normálne ako prvé ako počítač nejaký a na základe ten počítač, on mu zadal nejaké vstupné dáta a ten počítač ako vytvoril obraz zo žiaroviek, takýto farebný nejaký. A samozrejme, ako napriek tomu, že to bolo úplne strašne prelomové v tej dobe, žiadny nejaký, ako veľmi málo inštitúcií vtedy a žiadny nejaký súkromný zberateľ bol schopný v tej chvíli rozpoznať, že toto je vlastne niečo, čo si treba kúpiť, alebo aj keď sa zachovali nejaké tie pôvodné stroje, na ktorých to fungovalo, tak tie boli neskôr ako keby prestali fungovať, lebo to je akože pomerne
náročná elektronika, kde už nemáte momentálne nejaké súčiastky, ktoré by to nahradí. Opäť nastáva tento problém. Ale ako, keď vytvoríte niečo takéto v súčasnosti, aktuálne, tak to si ako keby súkromný zberateľ si to málo kedy kúpi, lebo ako nevie si predstaviť to, že ako to udržovať to dielo v ďalšie roky, ale ako je to strašne zásadná vec pre tie dejiny a pokiaľ ako nie sme schopní uchovať si ako pre tie budúce generácie takúto vec, tak potom to bude vyzerať, že aj v súčasnosti vznikali len nejaké veľké akrylové alebo nejaké plátna a prípadne nejaké sochy, čiže by to mohlo vyzerať úplne, by to mohlo deformovať ten obraz o tom súčasnom umení v budúcnosti, o tom aktuálnom, že to boli vlastne len nejaké trvanlivé veci, len tie, ktoré vydržali. Takže tá inštitúcia, jej úlohou je aj naozaj ako zachovávať takéto veci a venovať sa týmto veciam. Ja som len ako opäť taká odbočka, že tu dole, keď sa pozriete na tento obrázok, to už nie je Vladimír Bonačič, to je spôsob, akým my sme sa ako keby pokúsili uchovať toto dielo. Bolo, že my sme ho ako keby prerobili na úplne novú vec s umelcom Jánom Šickom, kde sme jemu ako dali zadanie, že tu máš tohto umelca chorvátskeho Vladimíra Bonačiča, urob s tým niečo, aby si to priblížil to jeho dielo súčasným divákom. A on vlastne použil súčasný software, súčasný počítač, ale napodobnil ten spôsob, akým on počítal tie vzorce alebo tie svetelné obrazce. A ten počítač fungoval akože prepínalo sa to iným spôsobom, bolo to interaktívne, zábavné, buchalo sa po stole a tým ste prepínali ako keby tie vzorce, ktoré tam vznikali, tie farebné obrazce a boli len projektované, neboli to žiarovky, ale len sa ako premietali. Takže bolo toto dielo, ale bolo ako pripomenuté úplne iným spôsobom a akože, ako keby zostala tá pamäť zachovaná. To dielo potom kúpil mi do Poľska, do nejakej zbierky, myslím, že práve tá Záchenta. Takže to dielo nové od toho Jána Šicka. Takže ako to je tiež spôsob, akým tá štátna inštitúcia musí robiť toto. Že oni nemôžu sa uspokojiť s tým, že teda zbierajú rovnako ako tí súkromní zberatelia diela, ktoré sú zaujímavé z nejakého finančného hľadiska alebo sú ľahké na to uchovávanie. Tu som si vybrala teda jeden príklad tej ako keby Kunsthalle českej, je to Rudolfinum. Opäť určitý problém s vystavovaním súčasného umenia v Rudolfine ste určite tiež všetci boli. Ako vystavať súčasné umenie vlastne v takto historizujúcej budove, myslím, že je to nejaká neorenesančná budova, kde máte takéto veci na stropoch a strašne tam z toho ide. Tá história je to podobné ako tá Záchenta v tom Poľsku, o ktorej už som asi párkrát hovorila. Napríklad, keď tam vystavíte fotografie Pinkavové, tak to vyzerá dobre, lebo tie budú vyzerať hoci kde dobre, lebo sú strašne akože silné, sú čierno-biele, je to vlastne ako niečo veľmi estetické, ale potom tam pracovať ako s komplikovanejším. Nikdy som si nevyskúšala tento typ priestoru. Vlastne možno okrem raz som robila v Hodoníne výstavu a tam bol pomerne podobný priestor, nie až tak vyzdobený, ale nie je to jednoduché, že ten priestor tam máte vždy a potom vystavovať to súčasné umenie v takýchto priestoroch, mám to strašne už ako ovplyvňuje to spätne to umenie, takže je tam opäť strašne dôležité, aký máte barák a čo z toho dokážete vytlcť a nie vždy všetko sa dá vo všetkých priestoroch vystaviť. Takže pokiaľ máte galériu alebo teda Kunsthalle na vystavovanie súčasného umenia v takomto priestore, tak je to tiež ako náročná vec a je to ako záťaž pre tú inštitúciu, s ktorou sa musí vyrovnávať. Napriek tomu, že nerobí zbierky, ale tiež sú tam takéto otázky, ktoré tam vznikajú. Okrem tých dramaturgických, že čo vystavovať, tak vlastne aj majú ako tie svoje priestory, ktoré ako nezmenia len tak. Nie. Treba s tým rátať, keď ste v tej inštitúcii. Tu som, nevedela som, aký dobrý príklad českej, ktorú tak dobre uviesť Českú galériu zriadovanú krajom, tak som si vybrala Slovensku, lebo okolo tejto chodím pomerne často.
Je to Považská galéria umenia, čiže je to podobná inštitúcia so zbierkami, ktorá robí aj súčasné umenie, ale je teda zriaďovaná krajom, čiže má ako keby od inakiaľ, v Česku sa to volá tiež kraj. No. A idú od inakiaľ tie peniaze, trošku inak to vyzerá, trošku je ich menej, viac je to zamerané na nejaké lokálne umenie, väčšia zodpovednosť vlastne voči tým lokálnym umelcom, lebo je to vyslovene takto myslená tá inštitúcia, že lebo samozrejme niekde v Bratislave alebo v Prahe alebo v tých veľkých centrách musia tie inštitúcie sa venovať ako keby tomu celkovému pohľadu na tú scenériu umeleckú ako v tej ktorej krajine, prípadne aj ako v zahraničí, ale keď sa pozriete na ako tie krajské galérie práve suplujú to, že aby sa ako nezanedbávali aj nejaké lokálne umenia. Ja teraz urobím taký veľký skok a už nebudem... Potom sú tu samozrejme inštitúcie zriaďované mestom, v jednej sedíme, čiže je to... Tie už málo kedy majú zbierky, väčšinou tieto inštitúcie už nemajú zbierky, ale venujú sa práve len ako rôznym výstavám. Vtedy je už strašne tam záleží už na tom, kto je zodpovedný za tie výstavy, že ako vyzerajú a či sa venujú aj súčasnému umeniu, ako je presne dobrým príkladom tá galéria tu v Třinci, kde teda, keby tu nie je Jakub, tak by sa asi vystavovali veľmi iné veci a je to naozaj to záleží od tých jednotlivých osobností a už tam ako keby nie sú tak presne jasné a definované tie úlohy. Samozrejme je tam vždy ten apel na to lokálne publikum, na to mesto, ale je tam, ako to ukazuje Jakub, dá sa to robiť aj veľmi akože v širšom kontexte a dá sa to veľmi s presahmi robiť. Takže tam už tie inštitúcie sa veľmi rôznia a nemám s nimi ani veľkú skúsenosť, musím sa priznať s tými mestskými, ale ja som chcel preskočiť už na také inštitúcie, ktoré sú ako do určitej miery nezávislé, lebo s tými už mám potom opäť nejakú skúsenosť alebo viem o nich lepšie rozprávať. Taký príklad, bola som tam minulý týždeň na vernisáži, tak som dala Galéria školská, ktorí si oni si, školská 28, oni si nehovoria galéria, pozor na to sú, ako majú súčasťou tej organizácie, alebo je galéria, ale oni si hovoria, myslím, že komunikačný prostor, čiže ako rozšírili v podstate to poslanie tej galérie, už len v tom názve, komunikačný prostor na niečo, čo už nie je len galéria, nemá byť len galéria a to možno sleduje aj taký širší trend. Samozrejme, ak sme doteraz hovorili o tých štátnych inštitúciách, tak tie štátne inštitúcie... Jakub, nejakú vodu, prosím ťa, mohli som ťa poprosiť, lebo strašne mi zrazu vyslal v ústach už. Kde to je, pani Katia? To je v Prahe, pardon, to som nepovedal. Školská 28 v Prahe, tam kúsok od Václaváku, v takom dvore na ulici Školská 28, ten názov majú odvodený od svojej adresy a je tam, možno tu by som chcela povedať o tom, že aký je vlastne rozdiel medzi tými štátnymi inštitúciami a inštitúciami, ktoré nemajú radi to nazvanie inštitúcia. Samozrejme, tam tiež, keď som hovorila o tých nejasných termínoch, inštitúcia, toto, keby poviete školské inštitúcia a poviete to niekomu z tých ľudí, čo tam robia, dúfam, že to nebude na videu ani nájsť si to niekde, tak sa akože možno trochu aj urazia. Ja som sa častokrát stretla na tej výtvarnej scéne s takou veľmi negatívnym vyhradzovaním sa voči tej inštitúcii a tomu, že niečo, čo robíme, sa nazve inštitúcia, dostane sa to do inštitúcie. Samozrejme, pokiaľ už ako v prenesenom mysle slova sa už aj niečo takéto dá nazvať inštitúciou, napriek tomu, že to nie je zriaďované nejakým verejným subjektom, a teda nejakou správou alebo niekým, tak napriek tomu do určitej miery sa už dá hovoriť o inštitúcii. Existuje tam nejaká hierarchia pracovná, je tam nejaký vymedzený program, je tam nejaký jasný sled tých výstav, je tam už je to zabehnuté ako
už je to zabehnuté ako dostatočne veľa rokov a v podstate sa to už nemení tak úplne radikálne. A ja som si to všimla trebárs tam, kde robím ja v Žiline, v tej galérii Plus Minus 0, budeme mať pár obrázkov neskôr, že tiež sa vlastne zistíte, že počase už to začína mať prvky tej inštitúcie, tá organizácia. Akákoľvek nezávislá organizácia počase sa začne ako stávať do určitej miery konstatov a približovať sa tej inštitúcii, tak aj keď to možno nie je úplne správne použiť ten termín inštitúcia pre takýto komunikačný prostor, tak má to určite niektoré spoločné prvky a keď hovoríme o inštitúciách, sa nedá obísť vlastne tie nezávislé galérie a nezávislé priestory. Na tom komunikačný prostor je práve super, na tej školskej 28 sa dá krásne hovoriť o tom, že akým spôsobom vlastne práve takéto nezávislé organizácie hýbu a posúvajú aj tie veľké mamutie organizácie, ako je Národní galéria, ako je Múzeum umení Olomouc, alebo čokoľvek z týchto inštitúcií. Oni už len tým, ako som povedal, komunikačný prostor, oni sa tam paralelne existujú ako rôzne žánre, tam sa robí hudba, robia sa tam workshopy pre deti, vo veľkom a nie je tam tá galéria, dokonca nie len jedna, a v tak malom priestore a ako je to fakt multifunkčný priestor, kde sa ako dejú viaceré veci, tam sú tie workshopy, niekde inde v galériách býva yoga alebo niečo takéto a je to teraz taký veľký trend, že tie galérie ako začínajú získavať aj nejaké ďalšie dôvody svojej existencie, ten priestor sa mení, stáva sa chce byť otvorenejším, stáva sa ako niečím, kde má prísť viacej ľudí a nie len tí ľudia, čo si chcú pozrieť tú výstavu, ale môžu to byť ľudia, ktorí prídu na kurz angličtiny, ktorý sa odohráva zrovna vo vašom galerijnom priestore a tam prídu a potom mimochodom si pozrú aj tie obrazy na stenách alebo nejaké inštalácie alebo čokoľvek a vlastne tak sa aj zoznamujú s tým priestorom a naučia sa tam chodiť, takže toto je taký veľký trend, presne to odráža to, že to nie je galéria, že to je komunikačný prostor alebo takisto keď som bola, ako som už spomínala, ten veľký seminár o tých Kunsthalle minule, tak presne sa tam bavili o tom, tí ľudia, ktorí sa ako keby teoreticky zaoberajú tým inštitucionálnym modelom, tak vraveli, že tá Kunsthalle ako v poslednej dobe prežíva taký veľký prerod z toho, kde sú tie veľké výstavy, kde príde jeden ten veľký kurátor, o tom niečo porozpráva vám niečo tým umením a teraz vám povie nejakú myšlienku, teraz pochybní nejaké umenie, spochybní niečo v spoločnosti, ale je to tá veľká jasná výstava, tak teraz je oveľa väčší, v posledných pár rokoch, oveľa väčšia či ťažisko na projektoch, ktoré sú oveľa multižánrovejšie, že presne máte tú výstavu, niečo iné sa tam deje, ľudia tam prídu na nejakú prednášku, popri tom, že idú na výstavu a sú tam decká sa tam snažia dostať, sú tam tie nejaké programy, ktoré ako keby vás učia niečo o tom umení alebo vás učia niečo úplne iné takto potom a samozrejme takéto menšie priestory, ktoré nemajú tú ťažobu ako keby tej zodpovednosti, veľkej zodpovednosti voči tej spoločnosti alebo tej zodpovednosti, že ich platí nejaký štát, že ich platia daňoví poplatníci, čokoľvek. Nie všetci tí kurátori v tých galériách to tak cítia, ale mali by to tak cítiť a tá inštitúcia vždy tú zodpovednosť voči tej spoločnosti má, či už voči tej súčasnej spoločnosti, voči tým budúcim generáciám tých zbier. Tým, že tieto malé nejaké priestory nemajú toto bremeno, túto gulu na nohe, ktorú zo sebou neťahajú, tak oni ako veľa akčnejšie môžu reagovať na to, čo sa deje a môžu veľmi, veľmi progresívne ako meniť svoj program a meniť aj to publikum. A potom na to reagujú tie veľké inštitúcie. Keby si prečítate, čo napíše nejaké lektorské oddelenie, alebo čo vám povie lektorské oddelenie Národní galérie v súčasnosti, tak je to vlastne skoro to isté, čo vám povedia ľudia v
školskej 28, alebo je to veľmi podobné tá ich retorika, alebo tá veľká inštitúcia sa učí od týchto ľudí a je to nejaký trend, ktorý ako keby naozaj prišiel z dola a dokáže ako zmeniť aj tú veľkú inštitúciu, aj keď veľmi pomaly a veľmi postupne a záleží to na tých riaditeľoch tých veľkých inštitúcií, ako rýchlo sa k tomu dostanú. Ja som si to len tak zo strany vytiaľ, keď sme sa, dovidenia, keď sme sa bavili o tých galériách, toto už nie je asi inštitúcia, ale je to asi najmenšia galéria v Česku, Galérie Díra, čo je vlastne len ktorá je tiež v rámci tej školskej a je tam nejaká jack diera, kde si strčíte slúchatka a počúvate nejakú hudbu, ale tým, že už niekoľko rokov to funguje, myslím, že 3 alebo 2, neviem, a v pravidelných intervaloch sa tam obmieniajú tí umelci, už to tiež vlastne, už to nie je len nejaký záchvat nejakého punku, že teraz tu urobíme nejakú dieru s nejakou hudbou, kde idete okolo so sluchatkami, pichnete sa a počúvate nejaký sound art, ale je to už vlastne taká maličká inštitúcíka podľa mňa. Tiež by ma asi tí kurátori prizabili, keď ma počujú. Toto je naša galéria plus minus 0, už minule som ju tu ukazoval a ukazujem stále, lebo ju mám rada. Robím tam výstavy a tu som sa takým trošku somárským mostíkom chcela dostať k ďalšiemu obrázku, kde si povieme niečo o inštitucionálnej kritike. Ja sa len pozriem, koľko je hodín. No ešte chvíľku asi môžem hovoriť. Toto je výstava Patricie Kojšovej a je tam... Ja som tam dala tú našu galériu kvôli tomu, že som tiež chcela ešte... Ja už som to vlastne povedala predtým, čo som o tom chcela povedať, že tiež vidím na tej konkrétnej galérii, ako sa to vlastne... Už od toho existujú, napriek tomu, že sme úplne nezávislí, peniaze máme, financovanie máme buď z grantov, alebo nejakých sponzorov, alebo že predáme nejaké grafiky a z toho financujeme seba, ale nie sme komerčná galéria vôbec, že vlastne nemáme ako keby ambície predávať tie diela vo veľkom, ale keď tam človek funguje nejaký čas a sú tam tí istí ľudia, tak už to začne mať presne tie známky aj akože tej inštitúcie, keď toto je teda tiež smiešné nazvať to inštitúciou, ale je to, začnú byť od toho nejaké očakávania na tej scéne a začne to fungovať ako niečo, čo je tiež vlastne do určitej miery určuje to trend, ale ako už sa od toho očakáva, že nejaký trend a nejaké veci tam fungujú. Ja som zvolila túto výstavu kvôli tomu, že Paťa Kojšová ako zábavným spôsobom odhalila, ona maluje, maliarka, z druhej strany ja som neukázala vôbec tú prednú stranu, tam sú také ona robí takými pištolami, ktorými sa strieka farba na auta, tak robí také ako keby také stekance farebné a ja som schválne ukázala tú opačnú stranu, že ona urobili sme spolu, sme sa o tom dohodli, taký vtip, že vlastne sme neukázali len prednú stranu toho plátna, ale ukázali sme aj zadnú stranu toho plátna, že sme tak trochu odhalili, ako funguje, ako vyzerá to plátno zozadu. Hej, že čo väčšinou nevidíte, lebo je to zavesené na stene, toto akože nevidíte v galérii, ako sú tam tie rámy, ako je to napnuté. A my sme to vlastne z toho urobili nejakú konštrukciu a sme to úplne priznali, to pozadie. A ja od začiatku stále som rozmýšľal, že niečo mi to pripomína ako z dejín umenia, čo sme sa učili ešte na škole a potom som na to prišla. Tu mám ten oslý mostík teraz, že tým by som sa dostala k nejakej inštitucionálnej kritike. Ja už som si vlastne sama povedala, čo som chcela, že ako sa mení inštitúcia, to už som povedala vlastne s tým, že tie nejaké nezávislé organizácie ovplyvňujú tie veľké a tie sa čiastočne menia, ale keď použijeme inštitucionálna kritika, je normálne terminus, je to proste termín, o ktorom keď si dáte do Google alebo v knižnici nebodaj, si začnete vyhľadávať inštitucionálna kritika, tak sa dozviete veľa vecí, že čo to vlastne znamená. A je to spôsob, je to taktika umelecká, kurátorská, kde vy sa snažíte tú inštitúciu ako spochybniť to jej fungovanie, to ako to funguje ako už na nejakých
zavedených princípoch, to, že či je to správne to robiť takto, vlastne kritizujete ju, buď pozitívne, negatívne, samozrejme kritika nemusí byť automaticky negatívna, ale poukazujete na nejaký mechanizmus toho, ako tá inštitúcia funguje. Samozrejme, tých definícií je viacej, ja som povedala jednu len takú veľmi stručnú, lebo nechcem vás zase úplne tým zaťažovať, ale keď som hovorila predtým, že tie menšie organizácie dokážu spätne alebo ovplyvniť tú veľkú inštitúciu, tak tomu sa ako keby, častokrát sa tá inštitucionálna kritika rozdeľuje na nejakú kritiku, ktorá ako keby znútra a zvonka, že aj samotní tí zamestnanci, nejakí tí kurátori tej veľkej inštitúcie správané štátom alebo kýmkoľvek dokážu urobiť nejaké gesto, nejaký akt, ktorý odhalí fungovanie tej inštitúcie, ukáže aj tým ľuďom zvonku, že ako to reálne funguje tá inštitúcia a vlastne takým spôsobom ju trošku zmeniť. Že keď už ako poviete, že tak, ukážem vám asi najznámejšie dielo z tej inštitucionálnej kritiky, teda teraz tu končí ten môj oslý mostík, je to Marcel Brodhers, a je to rok 68, kedy on, ja teraz rozmýšľam, že kde to vlastne bolo, či to bolo v New Yorku, ja teraz, ježiš, tak toto, keď to budeš niekde vešať, tak prosím, toto vystrihni, hej, že si neviem poradiť a nejak tam akože dáme, že som to vedela, lebo sa hanbím veľmi, pardon, ja niekedy tiež nie všetko viem, ale Marcel Brodhers spravil to, že vlastne on urobil dve také veci, dve také akcie. On bol ako jedný z tých priekopníkov tej inštitucionálnej kritiky, že dovtedy tá galéria bola jasne definovaný priestor, väčšinou teda biely alebo nejakým spôsobom vyčistený, kde ako čo najlepším spôsobom dáte to dielo a to dielo tam vyzerá krásne a takto má vyzerať a to je to dielo a ten kurátor vám povie, čo tým chcel povedať ten autor, prípadne vám to povie ten autor, alebo to ani nič nemusí vyjadrovať, proste len to tam visí a je to krásne a strašne to akože cíti z toho, čo to je. A keď sme sa minule bavili o tej postmoderne a o tej súčasnosti, tak tá inštitucionálna kritika bola ako keby súčasťou týchto zmien a zrazu ako tá inštitucionálna kritika začala tak, že sa začali odhalovať práve tie praktiky tej inštitúcie napríklad spôsobom, že sa vystavili len diela, ktoré ako keby boli pripravené na transport, alebo ako ani neboli vybalené proste z nejakých krabíc. Prípadne to bola odstránená stena, ktorá ako keby oddelovala zázemie to tiež robil tento Brodhers, ktorá oddelovala to zázemie od toho výstavného priestoru a to bolo vlastne jediná vec, čo sa tam stala. Nebolo tam to dielo, ale ten človek ukázal alebo ten návštevník videl to zázemie tej galérie a zrazu videl, že čo sa tam, ako to prebieha, že tam síce boli možno nejaké krabice z výstavu predtým, alebo tam boli, ja neviem, súkromné veci toho galeristu, alebo tam mal rýchlovárnu konvicu, čo neviem, či vtedy bolo asi nie, skôr takúto špirálu v roku 68. takže ako také. A zrazu zistíte niečo o tých ľuďoch, čo to robia, zrazu zistíte o tom, že tak dobre ešte nestihli odviesť tu. Ja to naozaj používam ako príklad, ja teraz nehovorím konkrétne o tomto dielu, len skôr akože čo to znamenalo tá inštitucionálna kritika znútra, že zrazu viete, že ešte akože, ako prebieha ten proces tej inštalácie, aké materiály, aký rebrík používajú pri tej inštalácii tej výstavy a takéto veci sa zrazu dozviete. Ja teda, toto je akože super najkratšie predstavenie termínu inštitucionálna kritika, ako keby bolo, ale mala som pocit, že by bolo dobre to povedať niečo na túto tému a že predstaviť aj to, že vlastne tá inštitúcia sama nemusí to umenie len prezentovať aj stále ako to najlepšie, čo existuje, ako to úžasné umenie, ale môže vlastne sama odkazovať sama k sebe a sama ako nie že podkopávať, ale meniť to svoje fungovanie na základe toho, že odhalíte ako oveľa viacej, poviete, alebo teda vlastne zhodnotíte to svoje fungovanie nejakým spôsobom.
ďalší dobrý príklad ma napadá, ktorý tiež by sa dal zaradiť do tej inštitucionálnej kritiky. Škoda, že ma to nenapadlo, keď som si robila tú prezentáciu. Bola Galerie Gask v roku, to bolo 2011-2012 a neviem, či to tam, teraz nie som istá, či to bola stála expozícia alebo len dočasná, kde kurátorka tejto expozície vlastne takisto teda zbierková inštitúcia v Kutnej Hore, keď sa krátko po tom, čo sa presťahovali do tej budovy, do tej Kutnej Hory, tak oni urobili výstavu, kde vlastne sa reflektovalo, kedy sa aké po 10 ročiach, alebo bolo to podľa myslím, že ľudí, ktorí boli riaditelia tej galérie, aké veci vtedy nakupovali, že to nebolo ani nejakých časových pravidlách alebo nejakých štýlových čokoľvek, ale vlastne bolo odhalené, ako v minulosti fungovala tá galéria, kto aké diela nakupoval a aké boli vlastne jeho motivácie. Potom si prišli na to, teda, že v 70. rokoch tam bol akože nejaký vyslovene komunista, riaditeľ, ktorý nakupoval ako ostro, ako takéto normalizačné, nejaké umenie tematické, angažované, politicky, ale potom tam bol niekto, kto sa pokúšal ako nejak preniknúť pod ten povrch a získať aj nejaké progresívnejšie veci. Ale akože v podstate tá kurátorka ako keby presne odhalila, ako vznikali tie zbierky, čiže to bola ako nejaká, ako kriticky pristúpila k tej inštitucionálnej praxi. Čiže tá inštitúcia sa nejak ako zmenila znútra, že už každý ten ďalší riaditeľ už ako keby musí mať toto tak zvláštne na vedomí, že áno, že vlastne sa tam odráža nielen ako nejaké moje politické zameranie, moje osobno všetko, že vlastne tam sa strašne ukázalo, že to nie je objektívne. To, čo sme si vravali predtým, že tie inštitúcie majú nejakú zodpovednosť voči tej spoločnosti, ale nikdy ako sa nezbavíte toho subjektívneho aj v tých inštitúciách, v tom, aké diela vyberajú, ako ich prezentujú a ktoré vyberajú do tých zbierok. Takže tam stále existuje tá subjektivita, nikdy to nie je nejaká pravda, ktorá by to všetko odhalila. Ja som chcela ešte, to som akože trochu opäť, ja rada hovorím o tých veciach, čo robím aj ja, radím ich do toho kontextu, lebo inak by sa tam nikdy nedostali, keby si to sama nespravím. A toto bola výstava, čo som robila v Múzeu umení Olomouc, ktorá sa týkala zbierok slovenského umenia. Tam vznikol projekt Stredoevropské fórum Olomouc v Olomouci, kde vlastne bola idea, alebo existuje doteraz, bývalý riaditeľ Pavel Zatloukal založil alebo rozbehol tento projekt, kde sa vlastne špeciálne tie zbierky Olomouckého múzea začali zameriavať na nielen nejaké české umenie, ale aj zahraničné umenie a dôrazom na stredoeurópsky región, že sa cieľene kupovali nejaké konvoluty, nejakých diel z Maďarska, z Poľska, zo Slovenska. Vždy sa ako po istom čase tieto diela prezentovali na výstave, že aké sa nakúpili. A ja som vtedy práve ako dosť čítal o tej inštitucionálnej kritike, tak som akože som chcela akože urobiť ten prevrat v tom Olomouckom múzeu, lebo vtedy bolo presne to Olomoucké múzeum v tomto smere trošku zaspaté. Obávam sa, že neviem, či v tomto sa niekam pohli. Ja sa ospravedlňujem na telefón, ja si ho vypnem. Ježiš, ale kde ho mám. Mne sa to vždy stane. Keby niekomu z vás začne zvoniť telefón, tak sa pohorším, ale... Dobre, už dozvoním. Takže on... To tiež by som poprosila potom vystrihnúť z toho videa. No a keď sa vrátim k tomuto, vtedy to múzeum umení Olomouc, tá politika toho múzea, lebo tam sa samozrejme tiež dá hovoriť o politike vystupovania tej inštitúcie, tá politika toho múzea bola taká, že ukazujeme najlepšie umenie na svete, aké je, lebo máme najlepšie zbierky na svete a vlastne akože sa nesmie ani akýmkoľvek akože to bolo
naozaj to boli výborné výstavy, čo tam bežali, výborné zbierky, ale ako nebolo možné v tom čase kvôli presne nejakému akože presvedčeniu toho riaditeľa alebo nejakým iným dôvodom, alebo nebolo možné ako vlastne kriticky zhodnotiť že kriticky pristúpiť k tej zbierke. Ja som dostal úlohu, že tu mám urobiť výstavu Stredoeurópske fórum Olomouc Slovensko. Takže slovenské diela zo zbierok Múzea umení Olomouc. Väčšinou tie teda diela sa týkali 60., 70., 80. rokov, ako keby takej tej druhej časti tvorby, alebo druhej polovice 20. storočia, ale ako boli tam aj nejaké staršie, ale tie som teda, to Stredoeurópske fórum sa zameriavalo najmä na toto obdobie. A ja som povedala takú vec, že dobre, ja vyberiem nejaké diela, ale ja chcem ukázať všetky. Takže ja som povedala, že ja ukážem zoznam. Ja vytiahnem z nejakého katalógu, samozrejme, to som ešte o tom nehovorila, ale všetky tie diela v tých inštitúciách sú ako veľmi náročne katalogizované, dostáva sa to aj do tých elektronických systémov, nejakých databází a týchto vecí. Ale ja som povedala, že ja ukážem všetky a z tej databáze som vlastne išla dielo po diele a vyťahovala som ako keby alebo diela slovenských autorov alebo autorov, ktorí sú zaraďovaní do slovenských dejín umenia, alebo samozrejme Československo, tam takisto sa nevždy dá to, že Milan Dobeš sa narodil ako v Česku je jedna vec, alebo na území Českej republiky súčasnej, ale že väčšinu života pôsobil na Slovensku je druhá a ďalší autori a podobne. Takže ja som ako keby urobila zoznam, ako keby som tým divákom chcela, tam vzadu ho môžete vidieť, že tam bol zoznam všetkých tých diel. A ja som zároveň ako keby chcela ukázať tým zoznamom, že vlastne strašne veľa vecí tam chýba a že ako keby je ešte ďalej posúvať kam tú zbierku, to samozrejme by bolo úplne zatrhnuté a vlastne z toho zoznamu ostal nejaký taký okresanec toho, čo som ti chcela povedať. Že ja som sa aj chcela hrať s tým, že mnohé tie diela neboli nikdy tými kurátormi tých zbierok zanesené do tých databází, že neboli tam o nich dostatočné informácie, tak som si tam musela vymýšľať a doplňať tam tie informácie, lebo tiež som to nemohla vypustiť von bez tých údajov, ktoré vlastne, no ako bolo to celé taká hra, ale ja som, ako ten pôvod bol, že teda tiež ideme odhaliť, ako funguje tá inštitúcia, že čo má všetko, že môžete porovnať, čo všetko máme a čo sme z toho vybrali. Takže to bola taký môj počin, čo som si vtedy povedal, že tak to je tá inštitucionálna kritika. Samozrejme to bol len taký, ako v tom konečnom dôsledku to vôbec nevyznelo, ako som chcela, ale chcela som sa k tomu vrátiť, lebo tú výstavu som mala strašne rada. Ja mám totiž to vám poviem len tak osobne, ja mám strašne, spravím nejakú výstavu a ja strašne mám rada tie výstavy a ja to beriem ako nejaké prostredie, ku ktorému sa rada vraciam, kde rada trávim čas sama, že ja som mal oproti kanceláriu tej výstave a ja som tam ako chodila treba na 10 minút ráno si akože tak, ešte keď nebolo otvorené pre verejnosť, tak ako byť s tou výstavou, byť s tými dielami, že to je ako, tie diela naozaj majú nejakú auru a keď ich zrazu vyťahnete z toho depozitára a vidíte ich v tom depozitári a vidíte ich potom na tej výstave a s nimi niečo spravíte, dáte ich do nejakého kontextu, tak ako to máte ako obývačku alebo niečo, že proste strašne k tomu máte taký osobný vzťah, neviem, či to tak máš aj ty, Jakub, ale ja to tak mávam a rada vlastne sa k ním vraciem potom. Nemáš to tak? Ako, nie? Tají to. A dobře. A to záleží, víš, jako od konkrétních věcí. Som získala čas sa napiť. Neviem, či ešte chceš niečo povedať, alebo nie. Dobre. Ja som teda úplne nakoniec som si dala dnešný leitmotív tejto prednášky, čo mal byť. Ja som sa nakoniec rozhodla, že to nebudem až tak orientovať na toho knižáka, lebo to sú, ako o ňom vyšli samozrejme dlhé knihy, dlhé články, ľudia to analyzovali, on napísal rôzne články, rôzne vyhlásenia, mnohé sa akože úplne nestretli s realitou, tak som si ho nechala nakoniec. A to už mám len také v podstate odľahčenie, že Milan Knižák ako teda disident a aktívny človek
veľmi aktívny človek, veľmi aktívny člen toho disidentu za milého režimu, ktorý sa zrazu teda dostal v roku 99, myslím, do vedenia Národnej galérie. A to je presne preto som to aj dala ako motiv, že vlastne nakoľko dokáže tá jedna osobnosť ako ovplyvniť totálne tú inštitúciu vlastne v tej dobe, kedy on bol riaditeľom Národnej galérie. Koľko to bolo rokov? Teraz 2011 alebo 2011, nie? Čiže 12 rokov tam bol, no možno teraz som sa pomýlila, lebo už som unavená, už nemôžem. Ale Milan Knížak dokázal z tej inštitúcie, akože ju dostať vlastne úplne strašne ju zviditeľniť to svojou excentrickou osobnosťou, tými vyhláseniami, tým, že sa ako priklonil na nejakú politickú stranu, čo samozrejme ja nemôžem z mojej pozície nejak posudzovať, ale akože podľa mňa to nie je úplne správne, že tá galéria by nemala, alebo takáto inštitúcia by nemala byť na nejakej politickej strane a otvorene to hlásať. A jeho pôsobenie v tej galérii vyvolalo strašne veľkú vlnu rôznych odporov. On samozrejme naozaj aj ako sa venoval tomu, že písal texty o tom, že ako to myslí, ako to chce spraviť. A hovoril veľa o tom, že vlastne treba myslieť stále na to, že tá inštitúcia je to múzeum a je v prvom rade tá zbierkotvorná inštitúcia. On tvrdil, že vlastne tá Národní galérie sa musí v prvom rade sústrediť na vystavovanie, teda robenie stálych expozícií, nejakých akože prehľadových, aj keď tvrdil, že teda to majú byť nejaké, a zameriavať sa na vyťahovanie nejakých zaujímavých, zabudnutých osobností, ale vlastne v konečnom dôsledku to boli strašne subjektívne výbery v podstate, ktoré ako zohľadňovali jeho kamarátov a jeho nejaké preferencie. To už môžeme otvorene povedať, myslím, teraz, aj vtedy to všetci hovorili otvorene. A ako, bola to taká veľmi kontroverzná obdobie v živote tej inštitúcie, že kedy práve ako veľa ľudí ho kritizovalo za neprítomnosť toho súčasného nejakého aktuálneho umenia. Napriek tomu, že on napríklad nezhodovalo sa to v tom, že on urobil niekoľko ročníkov toho Pražského bienále, kde potom z toho vznikli dve Pražské bienále, a bolo to veľmi komplikované, v tých 2004 bolo to prvé a ďalšie pokračovali potom, a čo vlastne boli zamerané na nejaké súčasné umenie, a on potom bol schopný neskôr sa od toho ako názorovo oddištancovať, že to vlastne ako bolo ako keby nanútené a nespĺňalo to úplne tú jeho predstavu o tom súčasnom umení. Takže ja som ho tak vytiahol ako taký príklad až nakoniec teda toho, že ako veľmi, ako jedným z najväčších nebezpečí týchto veľkých inštitúcií je práve to, že keď sa tie inštitúcie stanú naozaj len obrazom nejakého jedného človeka, rovnako ako v podstate som to povedal predtým o tom Olomouci, aj keď tam som sa to bála tak otvorene priznať, lebo doteraz ako to nemám vyriešené sama v sebe. ale v tomto prípade ako je to úplne jasné, že ten človek tam príde a napriek tomu, že tá inštitúcia má nejaké povinnosti voči vlastne tej verejnosti, je financovaná celá z verejných prostriedkov, ale napriek tomu ten človek akože necíti alebo nedokáže reflektovať seba samého ako v tej pozícii, že ten vlastne možno ten riaditeľ by nemal byť až taká excentrická, výrazná osobnosť, ako možno ten Milan Knížak, ktorý síce to dokázal ako dostať do bulvárnych médií, tú Národní galérii, ale napriek tomu ako keby nedokázal byť takým tým, vykonávať celkom tú služobnú funkciu a naozaj ako vždy sa zastať všetkých tých rolí, ktorú tá inštitúcia má. Napriek tomu, ako s mnohými tými názormi sa dá súhlasiť, ale potom už je otázne, že či to naozaj spĺňal práve tie body toho svojho programu. No a ja som si tu úplne akože na záver som si tu dala ako fakt na odľahčenie, teda ako najzábavnejší
k tejto téme článok na Wikipedii, aký som kedy našla. Som netušila, že na Wikipedii existuje článok k tejto inštitucionálnej kritike zvonku v tomto prípade, kde teda, ktorú na Wikipedii nazvali tú udalosť Kálenie Rafanu ve Veletržním paláci. Čo teda skupina, rozchádzajú sa informácie buď 5 alebo 6 ľudí teda prišla do tej stálej expozície toho Milana Knížáka, s ktorou teda zrejme nesúhlasili, nikdy sa úplne presne ako nevyjadrili, čo tým mysleli. Marek Meduna sa síce vyjadroval do médií na túto tému, ale nikdy tam úplne nebola až tak jasne definovaná tá kritika, čo tým mysleli. A ja teda tento prvý odstavec ja vám chcem prečítať, lebo ja som sa strašne smiala, keď som to dneska našla. Fakt to je na tej Wikipedii a je o tom celý veľký článok, ale tento prvý odstavec je úplne super, mám ho niekde inde uložený, tak len aby som vám to prečítala. A tým by sme mohli skončiť ako taký zábavný koniec pre mňa. Kálení Rafanu ve Veletržním paláci se odehrálo v sobotu 20. listopadu 2004. Při návštěvě Veletržního paláce v Praze se společně veřejně vykáleli na zem v expozici českého a slovenského umění 60. let blízko děl autorů Milan Knížák a Zdeněk Beran. Inak ten Beran to boli tie hnijúce kapusty z toho Olomouce. Na protest proti způsobu vedení Národní galerie umělci Marek Meduna, Petr Motejzík, členové skupiny Rafani a dále Ondřej Brody, Jiří Franta a Václav Magit, student Umprum, poté odešli. Událost potvrdila tisková mluvčí Národní galerie. 30. listopadu 2004 Národní galerie podala trestní oznámení, jeho výsledek nebyl nějak výrazně medializován. Výkaly Milan Knížák nikdy neviděl. Výkaly později uklidila uklizička Vendula Vlachová. Takže to je... Potom tu mám zoznam... Dobre, to je len tak... Veľmi ma to potešilo. Takže aj to je taká extrémna forma inštitucionálnej kritiky, kedy tí mladí umelci teda došli a urobili tam toto. A ako veľmi jasne vyjadrili svoj názor. Samozrejme, bolo to veľmi známe, zábavné, existuje z toho videa, to nebudem púšťať, je to ako aj nechutné. A je to ako... To je ako na záver k tej inštitúcii, akože nejakej veľmi jasne vedenej inštitúcii a teda tej reakcii. A tu ešte pod tým úplne náhodou mi to vyšlo, že som ešte chcel hovoriť o tej cene Jindřicha Chalupeckého, aby som nepoplietla tie mená z minulého roka, z 2013. predminulého. A tam teda bol ten Václav Magit, čo tam ešte 10 rokov predtým, teda 9 kálov na zem, tak už tam bol ako jasne vystavujúci a úspešný umelec ako finalista ceny Jindřicha Chalupeckého. Tak tým by som možno skončila. Prosím vás, opýtajte sa ma niečo. Ja som, teda poviem vám úprimne, že vlastne som to chcela urobiť veľmi tak odbornejšie, ale nakoniec som skončila pri takom polosubjektívnom rozprávaní na túto tému. Tak mi to prepáčte, ale vlastne mám takú skúsenosť, že mňa to niekedy viac baví, keď niekto rozpráva subjektívnejšie, ako prednáša príliš akademicky, tak dúfam, že sa nehneváte za to na mňa. Ale prosím vás, ak vás niečo napadne, nejaká otázka, neviem, či niečo vás to zaujalo. Možná ne otázka, já si vzpomínám, že ve Veletržním paláci bylo umělecké dílo pana Knížáka, to lidské lejno. No právě, ano. Když jsem tam chodila ještě se studenty gymnázia, vždycky na výletě, tak jsme se tam u toho zastavovali a... No. Oni tí umelci, áno, na tieto veci reagovali, ako veľmi trefne. Vlastne to bolo... Takže to byla reakce asi trošku... Áno, určite. Jinak pan Knížák tady před více než 20 lety v Cinci byl, on tady měl výstavu v Trysii, vzpomínáte si ještě, v foaje s ním byl rozhovor a on ještě mu tam dali takový trůn, na takovém trůně seděl. A já si nevzpomínám, co říkal tenkrát, ale vzpomínám si jenom, že on se uvedl jako tím na začátku těch 90. let, že on ty své obrazy, i když o něm nikdo nevěděl, protože předtím opravdu jako disident, takže a on tam dával ty 100 000 částky k těm svým obrazům a tím on se stal takový jako populární, protože najednou 100 000. Vzpomínáte si na to, že... Tak on je typický príklad podľa mňa toho, ako vlastne ten dissent
ako mnohí tí autori alebo tí členovia toho disentu ako vlastne trošku ako podľa mňa akože keď to kritizujem, keď budem kritická ako mierne aj ľudské alebo tak sociálne, že vlastne ako to nezvládli úplne tie 90. roky, ten ako veľký skok z toho úplného nejakého protirežimového diania, vlastne sa z nich zrazu stali veľké stars a ako častokrát to ovplyvnilo ich tvorbu, ich vystupovanie na verejnosti. Ale ja teda, aby som povedala na obhajobu toho Milana Knížaka, že ja som bola k nemu taká strašne kritická a asi mesiac dozadu som bola na jeho koncerte v Brne, v besedním sále, normálne v tej filharmonii brněnskej. On zahral tak alebo akože radikálny koncert, taký noizový, tak dobre, že som si povedala, že nie je to s ním ešte až také zlé s tým Knížakom, že som si fakt povedala, že je to super, že normálne ako odišla polka sály, samozrejme, a to ešte povedal, že vlastne jak to, že neodišli všetci. To bolo ako, mali tam s Petrom Ferencom asi 10 gramofónov a úplne to bolo tak radikálne, alebo radikálne, a vlastne ešte aj na tú súčasnosť, že to sú veci, ktoré sa doteraz ako nespracovali a on akože si túto líniu udržal, že vlastne v tej výstavnej praxi boli tie veci ako v konečnom dôsledku veľmi popové, často predajné a že sa ako vedel, ale akože v tej hudbe to ako síce nie nové, ale stále ako radikálne to bolo. No. Tak to bol môj posledný zážitok s Milanom Knížakom. To bola expozícia nová. Tak rozhodně je to člověk, který nemůže zapadnout. No, to nie. Príhody s Knížakom. No ak sa nechcete niečo opýtať ešte mňa, tak ja by som to asi ukončila a môžeme sa ešte o tom porozprávať len tak súkromne. Tak ďakujem, že ste počúvali, že ste vydržali. Dúfam, že si z toho niečo aj odnesiete. Krajská? Krajská. Prosím? Dům Ostrovský. Tam, to je kraj. Hej, to je kraj. No, to je kraj. To dává kraj příspěvek. No, áno. Příspěvková organizace kraje. Áno, určite. Teda, ak myslíte tú galériu o výtvarnej umení v Ostrave, potom sú tam samozrejme tie súkromné veci, nové a tie Vítkovice. Dobre, tak ja ďakujem za pozornosť, že ste prišli a ak sa ma hambíte teraz, tak ešte neskôr sa ma niečo opýtajte.